vlastne k tomu včerajšiemu nenormálnemu informačnému, ja to nazývam takou vyslovenou hlúposťou. Čo vy na to hovoríte? Budete nejaké právne kroky? Zvažujem, ale tak čo s médiami, sami dobre viete, že to je boj, ktorý sa nedá vyhrať. Ale už je to fakt absurdné a neskutočné, že človek cíti takú bezmocnosť, že úplne bez akékoľvek faktické opore v čomkoľvek, úplná halica, ale tak je život. Nechceli ste dať nejaké vyjadrenie k tomu, že teda oficiálne? Dal som, dali sme. A ja som dal, aj si dal. Dali ste vyjadrenie k tomu, hej, už včera. Že to nie je pravda? Potom ste dali, že v podstate ste tam boli nejaké pekárne naposledy. No pred troma mesiacmi, lebo sme tam natočali predvolebný klip. Však ste ho videli asi. Máme aj čas pekárne, tak to sme robili v Pezinku. A teda môžete napovedať teda tak, ako sa cítite? Myslím, že dobre nie. V pohode úplne. Som bol ráno hrať futbal. Zajtra mám tenis, a už toto zase futbal. Čo sa myslíte, aké sú to hry? Nie je to nejaká konšpirácia pre niečo? Že... Netrápi ma to, ako nejdem potom patrať. To si ako život a karma si tých ľudí nájde sama. Čiže nechce vás nikto nejak diskreditovať? Však isté, veď to sa deje 2 roky. Prečo by to teraz malo prestať? Tak ste vo vláde, akože teraz skôr by som povedal, že to sa to začne možno kopiť. Možno to, tak dúfam, že nie, ale možno to teraz sa chystá nejak vybuchnúť, alebo... No ja neviem, že či to môže byť horšie. Pochybujem, že to môže byť horšie. Ale ja som zvyknutý a ja viem, prečo tlačím výluku schránkových firiem. Viem, prečo tlačím nižšie dane. Viem, prečo tlačím rodičovskú podporu pre rodičov malých detí. Lebo to tým ľuďom pomôže.